Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole oblečenie. Moje oblečenie. Mám tvoje šaty. Alebo mám tvoje oblečenie. Tvoje oblečenie je u mňa. Giysi. Giysiler, množné číslo, a giysileriniz. Sen bir elbise giyersin. Sen bir elbise giyersin. Nosíš šaty. Moje nohavice. Benim pantolon. Pantolon. Pantolonum, pantolonum. Benim şapkalarım var. Benim şapkalarım var. Moj klobok existuje, to znamená, ja mám klobok. Bizim giysilerimiz. Naše oblečenie. Keby sme dali inú koncovku, len is, to by bolo, že my sme oblečenie. Privlastňovacia koncovka prvej osobe množného čísla je až imis. Kızların şapkaları var. Kızların şapkaları var. Kloboky dievčat. Existujú, dievčatá majú kloboky. O gözlük takar. Nosí okuliare, má okuliare. Klobúk. Siz pantolon giyersiniz. Majú nohavice, nosia nohavice. Sen gözlük takarsın. Máš okuliare, nosíš okuliare. Ženy nosia sukne. Kadınlar. Kadın žena. Kadınlar. Sukne. Etlek. Necháme to v jednotnom čísle. A nosia gier. A len sukňa nie je etlek, iba etek. Nosíš kostýmy, alebo nosíte kostýmy. Tak čo dáme? Dám ty. Takže ty, sen. Ten kostým, to je tímové oblečenie. Myslím, že to bolo nejako takam. Ale nie som si úplne istý. A nosíš je gier. No, uvidíme. A nosíš, treba ešte koncovku. To sa mi často stáva, že sa zamerám na jeden problém a potom urobím chybu na úplne inom mieste. Tak som zvedavý, či je toto dobré. Takým. Takým.